Čau YouTube, dneska vám ukážem, ako nainštalovať parkour mod do GTA San Andreas. Poďme na to. Takže tu mám GTA San Andreas zložku, nič v nej nemám. Tak ako prvé si nainštalujeme Cleo 4, link bude v zobraziť viac. Tu si dáte inštalovať svoju GTA zložku. Ja tu mám hry GTA San Andreas, next install, to je nainštalované. Dobre, Cleo tu máme. Teraz multiplayer, zase GTA San Andreas zložku, install, finish. A to sú aj skiny, minule som si to inštaloval, ale mi spadla hra, tak ako chcete, možno vám to pôjde. Teraz flow, parkour mod, tiež to dám tam, GTA zložka, hry, GTA San Andreas, ďalej spustiť. Tak, malo by to byť. Ja to skúsim. Moment. Takže tu máme aj oficiálny server FreeFlow. Tak to skúsime. Connect. IPčko dám potom zase na YouTubeko. Neviem, či ma prihlási na poprvýkrát, lebo nemám najlepší internet. Ide. Si vyberieme skin nejaký napríklad. A skúsime. Funguje dobre. Je tu veľa trikov. Záleží od toho, či ste aj na mieste, alebo na nejakom vrchole. No. Takto. Sú tu aj nejaké porty, lomeno, napríklad toto. Sú všelijaké triky. Je to aj veľa tých parkour miest. Sa dá takto dať, keď sa vám niečo nepodarí. Veľa trikov tu je. Tak ďakujem za pozeranie, dúfam, že sa vám to páčilo. Komentujte, lajkujte ako chcete. Hlavne, že ľuďom pomôžem. Tak ďakujem za pozeranie a ahoj na budúce.